tejto chvíli boli dostihy odštartované, takže cena Palm Islanda so šesticou koní, ktorá sa práve rozbehla na trať dlhu 3600 metrov, aj to s jednotkou Tivas a za ním Mr. Aviation a Pierre Cooper, potom dvojica zostane Boris Břeclav, Ivory Davis, Dalini, no a ešte zverejnec Jaroslava Hnáčka, Kansas. Kone majú pred sebou prvú prútenú prekážku, ktorá býva ako takzvaná výbehová, ale teraz bola prvá v poradí. Je to teda Tivas, Mr. Aviation, Pierre Cooper, Dalini, Ivory Davis a Kansas. Kone máme pred tribúnami a práve v priestore cieľa je ďalšia prútená prekážka. Tivas, Mr. Aviation, Pierre Cooper, Ivory Davis, Dalini a Kansas. Poradie sa od štartu nemení a neočakávame zatiaľ v tejto fáze dostihov nejaké výraznejšie posuny. Je to stále Tivas, ktorý diktuje tempo pod náhradným jazdcom Jozefom Soukom, ktorý nahradil zraneného Ondřeja Veleka. Kone vybiehajú na protilahlú stenu Tivas, Mr. Aviation, Pierre Cooper, Ivory Davis, Dalini a Kansas. Ďalšia prútená prekážka, všetka kompletná šestica teda v poriadku. Tivas, Mr. Aviation, osamotene tretí Pierre Cooper, potom bok po boku dvojička z stajne Boris Břeclav, Ivory Davis, Dalini a Kansas skáče ako posledný, ale zatiaľ bez výraznejšej chybičky, takže je to Tivas, ktorý pod Josefom Soukom diktuje také pohodové tempo. Tivas, Pierre Cooper, Dalini, Mr. Aviation a Ivory Davis a Kansas stále na poslednej pozícii. Stále je to Tivas, opäť kone v oblúku pod výpadovkou, majú za sebou zhruba prvých 1500 metrov, takže ešte nie sú ani v polovici dostihov, takže stále Tivas, už na druhom mieste Mr. Aviation pod Lukášom Matuským, ktorý dobre ide, skáče celkom s chuťou, teraz sa tam dostáva aj Pierre Cooper, ktorý kone podbieha, šetrí metre, jockey Jaroslav Brečka výhodnou stopou. Teraz je to stále dvojica z Veľkých Karlovíc, Tivas a Mr. Aviation, ale každý od iného trénera. Takže Tivas v opatere Františka Holčáka, Mr. Aviation, je v tréningu jeho syna Radka. Takže teraz hlava, bok po boku skáču títo dvaja. Prútenú prekážku, všetkých 6 koní v poriadku. Pierre Cooper je na ďalšej priečke, potom je tam Dalini, Kansas a Ivory Davis. Zhruba 1400 metrov zostáva do cieľa Tivas, Mr. Aviation, Pierre Cooper, Dalini, Ivory Davis a Kansas. Vedúca štvorica sa trošku oddelila od tých zvyšných dvoch koní. Tivas skáče, Mr. Aviation teraz skočí lepšie a dostáva sa o pol dĺžky dopredu. Ďalej je tam Pierre Cooper, Dalini, Ivory Davis spolu s Kansasom už trochu strácajú zhruba kilometr, možno 900 metrov do cieľa. Kone sú v polovici protilahlej steny, ďalšia prútená prekážka skočená a už je to v popredí opäť Tivas, Mr. Aviation, ale stále na jeho úrovni Pierre Cooper, ďalšia prútenka, všetci v poriadku, Dalini, Ivory Davis a Kansas stále posledný. Tivas, Pierre Cooper, Mr. Aviation, Dalini, Ivory Davis, Kansas. Točíme do finále. Kone sú v oblúku pod výpadovkou a teraz je to vpredu trojblok Tivas, Pierre Cooper a Mr. Aviation. Ešte na nich prichádza aj Dalini, Kansas a Ivory Davis. Už zrejme dokončia bez dotácie. Posledná výbehová prútená prekážka, už je to vpredu Pierre Cooper. Pierre Cooper, odpadá nám aj Mr. Aviation, takže Pierre Cooper s najvyššou hmotnosťou teraz preberá vedenie, už si vypracováva slušný náskok, ešte tam prichádza Dalini, Tivas, ale bude to Pierre Cooper. Pierre Cooper, druhý štart, druhé víťazstvo v tejto sezóne, jockey Jaroslav Brečka, ďalšie víťazstvo, upevnenie si vedúceho postavenia v šampionáte, druhý Dalini, Tivas, Ivory Davis, Mr. Aviation, Kansas.